Dámy a páni, vítajte u nového videa a dneska to budú zase Amenity Kitty. Čo akože bude to dneska pri trošku známej aerolinke, trošku možno, že menej, neviem ako je na tom Air France. Čiže asi tak, hneď sa aj na to vrhneme, ale medzi tým malá vsúvka. Prečo dlhú dobu nevyšlo video? Momentálne pracujem na projekte, ktorý je moja osobná videohra, je vyrobená projekt v engine Scratch a preto vás pozývam teda si tu zahrať už na budúci rok, presne na Silvester, úplne že presne na Silvester. Áno, vtedy to vyjde, bude sa to volať áno v hre, ale nebudem vám to spoilovať zatiaľ len tak a teda to, preto som nevydával, plus ešte škola a teraz moc není čo natáčať, čiže momentálne to trošku obmedzíme na content jedenkrát do 2 týždňov. Čiže hneď na druhý týždeň bude zase videjko a potom zase týždeň nebude. Čiže asi tak a môžeme sa vrhnúť naspäť na video. Tak dámy a páni, my už tu máme samotné Amenity Kitty, teda samotný Amenity Kit od Air France, ale ešte predtým, ak sa ukáže tento krásny model, ktorý je od Air France, je to Airbus A350 a vlastne povedal by som tomu, že vlastne viem povedať, že tento Amenity Kit pochádza z cesty z Kostariky, lebo moja babka tam bola, tak jej vyniesla. No tak asi sa na to vrhníme. Tak dámy a páni, a teda je tu Air France Amenity Kit. No tak sa pozrieme na to. Každopádne bohužiaľ zjebnenie najlepšou stále sa poškodil. Nevrišiel som na to prečo, ale nevadí. Robí tu takéto niečo, čo neviem úplne čo má znamenať, ale čo nevadí. A tak poďme na samotný unboxing. No čiže prvé tu máme toto čo. Nejako to bolo. No tak za prvé tu máme biele tričko. Iba biele tričko. Mohlo tam byť niečo Air France, jediné čo je to Air France je toto. A to je asi všetko. Čiže biele tričko to vlastne. Neviem, či zrovna využijem, ale ešte to nechám. Ďalej. Tak toto je holiaci strojček, prosím vás pekne. Aj s žiletkami, dobre. To druhé, mám taký pocit, že to bude zubná kepka, ale vlastne zubný kepka. Áno, moje tušenie je správne. Je to zubná kepka, krásne, je tak, má to pekný vzor, pekným dojemom to má na tom zuby. A je to vlastne obav, v ktorom je kepka, či nie to není. Ďalej to je deodorant Vibe. Vonia to dosť dobre, mám trošku aj ako alkohol. A vlastne, ak sa nemýlim, tak toto je vlastne niečo, ako sú horečky alebo spreje, ale len akurát, že ako servítka, alebo neviem, čo to má. Nejaký obrúcok by som povedal. Čo je toto? Refreshing towel, aha, čiže toto je už uteráčik. Je to trošku stuhá. Vonia to tak ako čierny čaj. Reálne je to dosť pochodné, akože. Vonia to celkom dobre. Aj telo potom sa nevonia, ale proste nie je to moc kvalitné, ako by som to povedala. Čo je to ďalej? To je tak... Toto je dosť unikátne, ale väčšinou hrebene sa nedávajú. Tuším, že som to ešte nemal, čiže hrebeň ani žiletku som tu nemal. Čiže... Nejaký gel. Shoving gel, aha, čiže to je na sprchovanie, tak to ja budem rozmávať.
radšej tam mám rozhodnúť, a čo to mám ďalej? Ďalej je tu pasta, ale nechápem, že keď je to také, tak prečo to dávam úplne v takých tubičkách. Každopádne je to pasta, ktorá je takáto mint aroma, čiže niečo mentolkové. Tu je napísané len, že Schowingel, vyzerá to nejako takto, toto je dosť pekný efekt, to je na to robí. Čo je toto? Dobre, tak toto sú ešte špáratka do uší, čo môže byť užitočné, to som tiež nevidel. Čiže žiletka, zubná kefka, hrebej. Toto je ten šampón, toto je pasta a potom sú tu ešte vlhčený obrus, neviem, potom je tu ten uteráčik, teda čo není ani uteráčik, servítok a potom je tu tričko, čiže tak len škoda, že na tom tričku nič není. A nevadí, už tu nič není. Je tu už len piesok. A ešte je tu na žiletku samozrejme krytka, hej? To asi odpadlo po ceste, ak sa nemýlim. No, čiže to je všetko, ešte to natočím trošku inak, inak krytka sa dáva veľmi efektívne na to. Stačí len takto, tam to ukážem takto, stačí iba takto to nasadiť, prisunúť. Tak, a je hotovo. Čiže asi tak, ja vám to ešte ukážem na záber celé. Proste toľko k tomu dneska, to je bola nejaká extra veľká rozprávačka. Tak a toto je vlastne všetko, čo poskytol tento Amenitiky, plus nejaké dva obrusky. A ešte toto je to je k tomu Amenitikytu. Mne mega sa mi páči, aj keď cenovo nebolo moc na tom lacno, ale čo ma trošku zamražná je to, že je oblúchané úplne, čiže Air France by si to nezaslúžila, čo som počúvala recenzii, lebo moje babke došlo lietadlo, ktoré zmeškalo a jak oni prisali, tak vlastne lietadlo odletelo, čiže to bol celý jeden deň a vlastne na Air France to robí moc dobré svetlo, čiže asi tak, no. Možno sa niekedy z Air France preletíme, každopádne na budúci rok nás čaká tiež niečo, nebudem spoilerovať, no asi to je všetko dneska. Dúfam, že sa vám video páčilo, dajte like a odber a čus!